na tuto stranu co možno najkratší. Ono se to nezdá, ale my letáme tu často a keď si člověk nedá pozor, tak je hned na úrovni tam, tam minimálně aeroklubu a keď tam budou postavené letadla, takže by to způsobovalo problémy. Má prosím vás ještě někdo nějakou otázku? Takže nebudeme to zdržovat, prosím vás, kdo by rád letěl, takže do té 11. aby se to tu hýbalo, bych vás poprosil. A potom se pozrajte na tabulu, kde bude vyvesené, kdo poletí a dvojice, a když to poletí, tak tam bude samozřejmě celá dvojice. Ještě máme tu jednu drobnost, že bereme do úschovy iba vysielače megahertzové, takže kdo má na megahertzov vysielače, tak nech ho prosím vás odovzdáť, toto dostane. Já myslím, že jich není moc, pokaz vím asi 4, takže to ustrážíme aj takto bez nějakých papírovaček. Takže já vám děkujem a můžete se rozjíst a pokračovat produkcí.
který má hrdě 4 metry, potost necelých 5 kilogramů a je poháněný elektromotorem. Budete vidieť okolo tej 14. hodiny, ako som povedala. Niečo k tomuto krásnemu modelu, ktorý pred nami predvádza svoje maketový let. Takže ešte raz jeho meno je Zeppelin Staaken, ktorý bol vyrábaný v rokoch 1916 až 1918 ako jeho maket, ako jeho predloha. Bolo vyrobených 18 kusov a patrí k najväčším bombardérom prvej svetovej vojny. Jeho rozpätie, respektíve skutočného lietadla rozpätie, bolo 43 metrov. Tento model
je postavený v mierke 1:7, čiže jeho rozpätie je 6 metrov. Model je poháňaný dvomi motormi benzínovými ZTZ 160. Čiže predvádza maketovo presne to, čo jeho predchodca, respektíve jeho vzor, čiže zbombardoval plochu letiska v Holiči a pokračuje späť na svoje mateřské letisko alebo pokračuje v nejakej svojej misii ďalej. Tento model bol postavený klasickou stavbou, čiže balza pre Glejka, dvoma ľuďmi, ktorí ho stávali 2 roky. Ešte raz. Takže len si pripomenieme, že meno pilota, ktorý riadi tento neuveriteľný model s rozpätím 6 metrov, je pán Miroslav Horsák z Luhačovic. Ďakujeme veľmi pekne a naozaj veľký potlesk za toto neuveriteľné vystúpenie 6-metrového modelu pána Horsáka z Luhačovic. Ďakujeme veľmi pekne.